Takže čo sme dělali? Jinak, jak tě mám volat, že to Justin. tím... Dobre, Co? takže teraz nič. Takže čo zlodiava vítam od tohto dielu, prvého dielu v Re-Unturned. Ja teraz začínam konečne prvýkrát natáčať, tak chcem vám to ukázať, je to super hra. Hrám to teraz s kamošom, natáčame. Je to vlastne niečo ako Daisy a Minecraft, a ja mám rád Daisy a Minecraft, tak to chcem natočiť. A taky? No. A my by sme sa teraz chceli nájsť. Tu na čo vidíte dole ten blesk, to je energia, vedľa toho je také, že radioaktivita, takže ak som infikovaný, potom je tam taká kvapka modrá, to je, že ako som smedný, potom ako som hladný a to červené, to je ako koľko mám životov a keď dáte tab, tak sa vám otvorí takýto inventár, hľadáte si tu baťoch, oblečenia a takto, môžete tu craftiť, čo možno čo chcete, máte tu skilly. Tie skilly sa môžete odvodníkať ako experience a to získavate vďaka tomu, že zabíjate. Jo, Teraz som išiel do už mám, master, mám už zbraň. Aha, okej. Ja mám takového snajpera, menší. Túto hru si môžete stiahnuť zdarma na... Brokopnici. Počkaj chvíľku, túto hru si môžete stiahnuť zdarma na Steame. Ja dám rozhodne do popisku videa tú Steam stránku, tam sa zaregistrujete a takto stiahnete si Steam a potom môžete si stiahovať hry a teda. A dám aj do popisku videa IP tohto serveru a keď budete si chcieť niekedy so mnou zahrať, tak napíšte do komentu, ja poviem, že OK, lebo rád by som bola, tak môžeme potom hrať. Ja tu s vami 47 budeš. Hej. Ja si môžu meného Hneď som mostu. našiel aj niečo, katanu som našiel. Sejdeme sa zase u toho zlomeného mostu? No môžeme, ak sa podarí. No. OK, ja chcem sem. Našiel som si už katanku, takže v pohode, mám sa čím braniť. Mám benzín. Lenže ja budem teraz cestu aj prehľadávať. Ešte baseballovú pálku, mám baseballovú. Ja mám katanu. Mám ti zobrať golfovú palku? No tak dobré. OK, tak nezoberám. Či chceš? Nie, našli sme ďalšie niečo na zemi, čo to je? Dressing, to sa nám bude hodiť. Bohužiaľ, že na tom serveri je taká pohodička, len je tu veľa hackerov. Ale ako mne to ani tak nevedelo, lebo tu zabíjajú snajperi a takto, ale tu si môžete aj s kamošom normálne urobiť host, musíte mať hamači a urobíte si host a môžete hrať s ním, aby hrať takto spolu. Môžete si dať PvP. A kdyby něco jdu zabít týpka. OK, môžete si dať, že PvP to je player versus player a PvE to je, že player versus zombies. Čo by som ďalej dodal, no chceme sa... Kdyby jsme našli auto, tak to bude dobré, protože mám benzín. Dobre, tak si ho nechaj. Chceli by sme získať čo najviac dobrých vecí a snažiť sa čo najdlhšie prežiť a hneď tu máme nejakého hráča, tak ho ideme zabiť. No a já teďka jdu zabít týpka, který teďka právě si vzal dobré věci. Mám snajperku, tady vidím, že to černý. Tam je? Áno, ideme za ním. Presne tak, ho zabijeme. Ha! Bam, bam. Je to ten šajser. Jak vidíte, tak už sa bojí. A už krváca. Už krváca. Jo, jsem to týpka. Dobre. Dobre, už sme ho zabili. Tak, teďka já mám snajpera. Dobre, to. Takže toho hráča už sme zabili a neprehľadali sme ten dom, tak ideme ho prehľadať. Ja na to nemám nič. A nič, nemám. Musíte tu rozhodne čo najdlhšie prežiť. A je to zabavná hra, je to také, že v pohodičke, ľahká celkom aj náhodovo, tak. Ja rozhodne tam vzadu, teda neviem, či to je ono, by tam mal byť taký ostrov, kde je Helicrash a tam
by som aj išiel. Nevidím, tak tam nevidím žiadny ostrov, tak tam nejdeme. A poďme takto krížom krážom cez les, sa budeme musieť nájsť. Hej, počuj. Ne, nič. Ak chceš, tak tam zostaň, alebo môžeš ísť kam chceš. Mě propustili. Ale na tom mieste by som radšej niekam išiel. Já už nejdu. Jo, tam je ten ostrov s helicrashom, tak tam môžeme ísť. Bohužiaľ je tu vždycky veľa snajperov a takto. Lebo si môžete Vidím kúpiť, 20. niečo tak, že sa to volá, že Gold hento účetičom a tam máte viac hentov, jak to povedať, viac tých Zabil jsem typka. výhodnosť, týchto, jak sa to volá, viac vecí ako na začiatok dostanete, ale podľa mňa ten blbé, lebo radšej si hľadám veci a takto. Zabil jsem dalšího typka. A preto tu je veľa aj sniperov na tomto servere. Preto aj s kamošom máme aj toto svoj host ako server. Hej, já jsem sniperuju u toho zlomeného mostu. OK, takže teraz už nebudem nič o tom hovoriť, všetko to zistíte a teraz už ideme normálne hrať. Je tu camping. Maximálne 30 minút môžem natáčať. Ještě to bude stačit. No, samozrejme. Kdyby se mi další náboje. Našli sme magnumku v pohode. Hej, kde jsi? V helicrashi. Jak vidíte, tak máme takéto niečo, to si radšej dáme preč, lebo to je Jelly Hoods, tak to si zoberieme. Takže já mám Dáme kolik? toto. Já mám 4. Ne, 3 asi. Nevím. Asi aj toto. Tak vystrieľame. To nepotrebujeme. Môže byť. Backshot. Vidím auto. A není rozbité asi. Tak ani nepotrebujem, hlavne by sme potrebovali tieto No je náboje. rozbité. Ej, máš dobré věci? Brokovnicu. Já nechtěla by se skillnout. Má. Wow, jak vidíte, tak sú tu takéto dobré Vidím vecičky. typka. Fandí mi. Headshot. Zabil jsem typka. Rozhodne chce byť zelený, tak sa dáme Mám zelený. 4 killy asi. Wow, jak môžete vidieť, sú tu A mám infravidění. super veci. Wow. Jo, môžete vidieť Timberwolf. To je takáto zbraň. Takéto chcelo. Vidím typka, asi je to sniper. Nemá katanu. Hej, jsi u takového města? Ja som na tom ostrove, víš, ktorom. Jdu zabít typka. Vaše.